Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu Meditácia z plnu mesiaca, kde vám na úvod vysvetlím, prečo meditovať pri splne mesiaca a na čo sa zamerať. Potom už bude samotná meditácia a priestor pre vaše zámery. Keď si budete túto meditáciu púšťať každý mesiac, môžete úvod preskočiť a už sa iba venovať samotnej meditácii. Meditácia pri splne mesiaca je prax, ktorá má hlboké korene v mnohých kultúrach a duchovných tradíciách po celom svete. Spln je obdobím, keď je mesiac plne osvietený a jeho energia je najsilnejšia. Počas splnu sa zdá, že príroda dosahuje vrchol svojho cyklu a rovnako aj naša vnútorná energia môže byť v maximálnej miere ovplyvnená. Táto fáza mesiaca je ideálnym časom na meditáciu, reflektovanie a nabíjanie sa pozitívnou energiou. Tu je podrobný návod na meditáciu pri splne mesiaca, vrátane jej výhod a krokov, ako ju správne vykonávať. Výhody meditácie pri splne mesiaca. Poprvé, emočná očista. Spln môže posilniť vašu emocionálnu stabilitu a pomôcť nám uvoľniť negatívne emócie. Meditácia počas tejto fázy môže napomôcť k uvoľneniu starých vzorcov a emócií, ktoré nám už neslúžia. Po druhé, zvýšená intuícia. Energia splnu mesiaca môže zvýšiť našu intuíciu a schopnosť vnímať veci na hlbšej úrovni. To môže viesť k zlepšeniu porozumenia seba samých a našich životných ciest. Po tretie, zlepšenie spánku. Hoci niektorí ľudia môžu mať počas splnu problémy so spánkom, meditácia môže pomôcť uvoľniť mysel a telo, čo vedie k lepšiemu spánku. Po štvrté, duchovné prebudenie. Meditácia pri splne môže byť silným nástrojom na duchovné prebudenie, pomáhajúc nám spojiť sa s našou vnútornou múdrosťou a vesmírnou energiou. Príprava na meditáciu pri splne mesiaca. Poprvé, nájdite si pokojné miesto. Vyberte si miesto, kde nebudete rušení, môže to byť vnútorný priestor, ako napríklad tichá miestnosť alebo vonkajší priestor pod holým nebom, kde môžete vidieť mesiac. Po druhé, pohodlné oblečenie. Oblečte si pohodlné oblečenie, ktoré vám umožní voľne dýchať a pohybovať sa. Po tretie, príprava priestoru. Ak je to možné, pripravte svoj priestor sviečkami, vonnými tyčinkami alebo esenciálnymi olejmi, ktoré vám pomôžu naladiť sa na meditáciu. Môžete tiež použiť kryštály, ktoré zosilňujú energiu splnu, ako napríklad mesačný kameň alebo selenit. Po štvrté, zámer a afirmácia. Pred začatím meditácie si stanovte jasný zámer alebo afirmáciu, môže to byť niečo, čo chcete uvoľniť alebo priniesť do svojho života. Krok za krokom meditácia pri splne mesiaca. Poprvé, dajte sa do pohodlnej pozície. Sadnite si do pohodlnej pozície s rovným chrbtom. Ak ste vonku, môžete si sadnúť na zem alebo na vankúš. Ak ste vo vnútri, posaďte sa na stoličku alebo na meditačný vankúš. Môžete si aj lahnúť samozrejme. Po druhé, uvoľnenie a dýchanie. Zatvorte oči a začnite sa sústrediť na svoje dýchanie. Dýchnite hlboko cez nos, držte dých na pár sekúnd a potom pomaly vydýchnite cez ústa. Opakujte to niekoľkokrát, kým sa nebudete cítiť úplne uvoľnený. Po tretie, vizualizácia mesiaca. Predstavte si jasný a žiarivý spln mesiaca nad sebou. Vizualizujte si, ako jeho svetlo zaplavuje vaše telo a naplňa vás pokojom a jasnosťou. Po štvrté, prepojenie s mesiacom. Predstavte si strieborné vlákno, ktoré vás spája s mesiacom. Cítite, ako sa cez toto vlákno prenáša mesačná energia do vášho tela, nabíjajúc vás silou a vitalitou. Po piaté, uvoľnenie negatívnej energie. Ako sa naplňate mesačnou energiou, predstavte si, že všetka negatívna energia, strachy a napätie opúšťajú vaše telo. Predstavte si, ako sa rozpúšťajú a miznú vo svetle mesiaca. Po šieste, afirmácie a zámery.
Keď sa cítite naplnený svetlom a pokojom, zopakujte si svoje afirmácie alebo zámery. Môžete povedať napríklad: uvoľňujem všetko, čo ma brzdí, a prijímam nové príležitosti a hojnosti do svojho života. Po siedme, pocit vďačnosti. Ukončite meditáciu pocitom vďačnosti. Poďakujte mesiacu za jeho svetlo a energiu, ktoré vám poskytol, a poďakujte aj sebe za čas, ktorý ste venovali na túto prax. Po 8. návrat do prítomnosti. Pomaly začnite vnímať svoje okolie a svoje telo, začnite hýbať prstami na rukách a nohách. Jemne sa natiahnite a otvorte oči, keď budete pripravení. Následná starostlivosť po meditácii. Poprvé, pite veľa vody. Meditácia pri splne môže byť silne očistná, preto je dôležité piť veľa vody, aby ste podporili detoxikáciu tela. Po druhé, zaznamenajte svoje zážitky. Po meditácii si vezmite chvíľu na zapísanie svojich pocitov, myšlienok a zážitkov. To vám pomôže lepšie porozumieť svojmu vnútornému svetu a sledovať svoj duchovný rast. Po tretie, pokračujte v praktizovaní. Meditácia pri splne je silný nástroj, ktorý môžete používať každý mesiac. Pokračujte v praktizovaní a pozorujte, ako sa váš život mení a vyvíja. No a na záver, meditácia pri splne mesiaca je krásna a silná prax, ktorá nám umožňuje prepojiť sa s prírodnými cyklami a našim vnútorným svetom. Táto meditácia nám môže pomôcť uvoľniť negatívne emócie, zvýšiť našu intuíciu, zlepšiť spánok a podporiť duchovné prebudenie. Dodržiavaním uvedených krokov a pravidelných praktizovaní tejto meditácie môžete dosiahnuť hlbší pokoj, rovnováhu a jasnosť v našom živote. No a teraz sa už naplno odovzdajte svojmu zámeru a meditujte.